Krásny dobrý večer. Dnes na Roma Spirit vystupuje aj toto nádherné trio. A chcel by som pre divákov TV Roma Požomata najprv ich pozdraviť a samozrejme oni sa nám predstavia. Nech sa páči. Dobrý deň, volám sa Michaela Cibuľová, mám 19 rokov a pochádzam z Poltára. Ďakujem. Dobrý, ja som Janko Čonka, mám 20 rokov a som tiež z Poltára. Dobrý večer, ja sa volám Vanessa Brandová, mám 19 rokov a pochádzam z Poltára. Ďakujem veľmi pekne. Dnes budete doprevádzať vlastne ktorých spevákov alebo ktorých hudobníkov? Budeme sprevádzať Čavalenky a Anabelu Molovú. Výborne. A mám na vás ešte jednu otázku alebo prosbu. Čo by ste zaželali divákom TV Roma Požomatár, všetkým Romom, ktorí to budú pozerať, na Vianoce a do Nového roku? Nech sa páči. Tak, aby boli všetci zdraví, šťastní, aby si užili vianočnú pohodu doma pri televízii a dúfame, že sa vám to bude páčiť. Ďakujem. Tiež im prajem, aby boli zdraví a hlavne šťastní. Ďakujem. Ja im tiež prajem veľa zdravia, šťastia, rodinnej pohody a veľa lásky. Ďakujeme veľmi pekne, tak toto bolo také nádherné trio mladých ľudí. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.